Tak ahoj, vítajte na kanáli For Oregon Fun, moje meno je Jan a dnes mi do recenzie dorazil rázový úťahovák od Narexu Monstrum so silou až 2050 Nm, takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Vlajková loď Narexu, rázový úťahovák zo 60V série Jumbo ASR 603 HTB je dostupný v krabicovej verzii Seasteinery. V cene už od 320 € podľa výbavy. Skvelým doplnkom je ale Toolbox TB45 s objemom 45 litrov, množstvom úložného priestoru z vnútornej, ale aj vonkajšej strany. Jedno vrecko pre naloženie náhradných dielov, ktoré má výstuhu. Taktiež je výstuha popri zipsovej časti pre plné naloženie 45 litrov. No a zo spodu je objemná plastová vanička pre uloženie aj do vlhkého prostredia. Toolbox TB45 má vynikajúcu cenu 35 €. V Toolboxe do recenzie dorazil rázový úťahovák ASR 603 HTB Basic, teda balenie bez batérie a nabíjačky, 1,60V akumulátor a samozrejme nabíjačka. Môžeš vidieť v kufríku, v Toolboxe je dostatok úložných priestorov na rôzne ručné náradie. V balení nájdeme chrom-molybdenový adaptér pre použitie nástrčných kľúčov 1/2, pretože je určený pre nástrčné kľúče 3/4 s poistnou guľôčkou. Taktiež sponu pre zavesenie cez opasok a jednu skrutku. Robustný a výkonný 60V rázový úťahovák a samozrejme užívateľský manuál. Dizajn a spracovanie rázového úťahováku zo série Jumbo je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a túlosť konštrukcie stroja. Ergonómia je na tom o niečo horšie, pretože sa jedná o heavy duty stroj s hmotnosťou okolo 4000 gramov. Nájdeme tu ale aj pogumované prvky pre uloženie na pracovný stôl. Je určený pre nástrčné kľúče 3/4, pre dokonalé spojenie, poistný krúžok a samozrejme aj poistný kolík pre dokonalé spojenie s nástrčným kľúčom 3/4. V balení nájdeme aj adaptér pre použitie kľúča 1/2. Máme tu robustný úderový mechanizmus a samozrejme výkonný brushless motor, ktorého otáčky sú 1600-2400 úderov a maximálna sila 1690 Nm pre utiahnutie spoja až do M30. Pre povolenie je tu až 2050 Nm. Poháňa ho výkonný brushless motor, je tu spínač s možnosťou plynulého a nepretržitého svietenia počas držania. Po spustení je tu automatický dosvit. Pravý a ľavý chod výkonného brushless motora s možnosťou zablokovania tlačidla proti náhodnému spusteniu. Pri petici batérií nájdeme otvor pre montáž spony pre upevnenie na opasok a volič sily, kde sú 3 režimy, 600 Nm na jednotke, 1000 na dvojke a na trojke až 1690 pre utiahnutie spoja až do M30. Taktiež červená kontrolka proti preťaženiu motora, ktorého výkon je ekvivalentom niekde okolo 700 W. Jeho celková hmotnosť je 3870 gramov, ak sa použije bežný nástrčný kľúč. Hmotnosť môže byť aj 4200 gramov. Ďalej sa pozrieme aj na otáčky stroja bez zaťaženia. Skúšame aj spätný chod.
Maximálne otáčky som nameral o niečo nižšie, ako výrobca uvádza na štítku. Hlučnosť stroja je v tomto prípade bezpredmetná, pretože ak sa neaktivuje úderový mechanizmus, hlučnosť bude samozrejme nižšia. Na tele stroja nie sú cítiť absolútne žiadne vibrácie a motor s úderovým mechanizmom má veľmi pekný kultivovaný chod bez akéhokoľvek šramotania. LED pracovné osvetlenie má výbornú intenzitu osvetlenia, široký rozptyl, je vidieť tieň nad nástrojom, svieti iba počas držania tlačidla spustenia pravého a ľavého chodu a následne má automatický dosvit. Technické špecifikácie veľkého razaku od Narexu vyzerajú veľmi sľubne. Ja by som ale privítal jeden režim naviac na jednotke 150 až 200 Nm, čo si myslím, že by v mnohých prípadoch mohlo pomôcť práve vám. Takto je to stroj od 600 Nm, čo znamená určenie pre zemeobrábackú techniku, napríklad poľnohospodárov, bagre, kombajny, traktory, kamiony a rôzne iné. Ja si ho ale vyskúšam overiť sílu spoja na jednotke a dvojke do 1000 Nm momentovým kľúčom, taktiež skrutkovanie do mäkkého smrekového dreva, využiteľnosť pre tesárov, no a samozrejme aj v teréne. Poďme na to. Ďalej pokračujeme testom na prípravku, kde použijem skrutku so závitom M26 pre utiahnutie spoja na prvej a druhej rýchlosti. Sílu overíme momentovým kľúčom do 1000 Nm. Na momentovom kľúči mám nastavených rovných 600 Nm. Teraz vyskúšam tie dve skrutky povoliť. Rázový úťahovák vždycky uvoľňuje na maximálnej sile. Za moment krása. Ďalej pokračujem režimom 2, kde je sila utiahnutia spoja 1000 Nm. Na momentovom kľúči nastavujem rovných 1000 Nm. Ťažko dosiahnuteľných 1000 Nm je na obidvoch skrutkách. Teraz tie skrutky vyskúšam povoliť. Úťahovák má ale funkciu spätného chodu vždy na maximálnej sile, teda 2050 Nm. Za moment povolených 1000 Nm, úplne bez problémov. Keďže môj momentový kľúč do 1000 Nm nestačí pre overenie utiahnutia sily spoja rázového úťahováku, použijem páku na vzdialenosti viac ako 2 metre. Budem uťahovať maticu so závitom M33, čo je orech až 50 mm. Ten ale budem používať z chrom vanádiovej ocele, takže tu bude mať mierny handicap rázový úťahovák. No a som zvedavý, ako to celé dopadne. Poďme na to. Skrutku utiahnem po dobu 4 až 5 sekúnd na režime 3. Orechy rázový úťahovák drží vynikajúco. Teraz vyskúšam ešte sílu spoja utiahnuť na páke dlhej 2 metre.
Je vidieť, že tá páka mi vlastne nevydrží, že sa ohýňa. Je asi slabá. Takže by som ho mal asi znásobiť. Čo? Pevnejšie. Aj túto druhú skrutku vyskúšam ešte o niečo dotiahnuť. No a teraz tie skrutky doťahované na páke zhruba 150 až 170 cm vyskúšam uvoľniť na režime 3. Za pár sekúnd uvoľnené. Druhá skrutka. Chvíľku to trvalo, ale povolené absolútne bez zaváhania.
Tak a máme tu záver recenzie na výkonný rázový úťahovák od Narexu, ktorý som odskúšal momentovým kľúčom režim 1 a 2, kde sila výrobcu sedí s tým, čo výrobca uvádza na štítku. Režim 3. Na to už som nemal momentový kľúč, preto som použil páku dlhú 170 cm, využil som moju hmotnosť 105 kg, mohol si vidieť žiadne utiahnutie spoja na skrutke M32 a následné bezproblémové uvoľnenie aj s chrom vanádiovým nástrčným kľúčom, za čo raz ak určite chválim, myslím, že sily má až. Určite musím pochváliť aj režim uvoľňovania, ktorý funguje vždycky na plný výkon. Znamená to, že ako prepneš do opačného chodu, má vždy aj na prvej rýchlosti maximálny moment 2050 Nm, čo môžu využiť napríklad tí, ktorí prezúvajú často kolesa na nákladnom aute, pretože ich tam je naozaj dosť. No a jediné, čo by som tomuto Razaku mohol vytknúť, je, že mi tu chýba jeden silový režim naviac, napríklad 100 až 200 Nm, no a taktiež nedosahuje otáčok, akých výrobca uvádza na štítku. Takže to je to jediné, čo by som mu vytkol. Ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!